Ja chcem, aby keď si tí, čo boli na športovej hale Prokofiova, aj tam bol kedysi dlhodobý nájomca, aj tam to zrekonštruovala teda mestská časť, respektíve športové zariadenia. A treba sa ísť na tú športovú halu pozrieť, ako vyzerá v porovnaní so Znievskou, ako vyzerá v porovnaní s Volkrovou. A to je zaujímavé. Bol tam 30-ročný alebo 25 rokov tam bol nájomca, súkromník, ktorý rovnako ďalej prenajímal tú budovu a zarábal na tom. A nezrekonštruoval tú budovu. Zrazu ju dostala do správy mestská časť, dala ju športovým zariadeniam, ktoré požiadali o dotáciu, napísal sa projekt a zrazu dostala 400 000 nenávratných na rekonštrukciu tej haly. Tá hala je znútra komplet zrekonštruovaná, tento rok by sa mala ešte aj zvonku zrekonštruovať a zrazu hala, ktorá bola 25 rokov súkromníkom prevádzkovaná, súkromník na nej zarábal a súkromník nenašiel peniaze na to, aby ju zrekonštruoval, tak zrazu mestská časť na to našla. Ale tento model je zlý. Lepší model je zase to niekomu na dlhodobo prenajať, alebo niekomu kamarátovi, tak ako niektoré rôzne kafetérie a podobné veci.